Takže Čaute diváci, dneska vás vítame u nového videa. Toto je live stream, možno nejde nám to kvôli podmienkám COVID-19 a nemáme to práve najnovšie zariadenie. A vítam vás u môjho videa. A máme tu nového kamoša, on ešte nenatáčal so mnou a volá sa... Ja sa volám program James Patrick. Dobre, ideme natáčať Brawl Stars. Čo si dal so panáka? Počkaj, ja si ho musím zapnúť. Ja si vymením. Dobre, vymeň si. Dobre, vymieniam si. Ľudia, povedzte, mám si zobrať Jackie? Dávajte rýchlo like. Máte na to 3 sekúnd. Máte na to 5 sekúnd. Ináč ma zabijú. 3, 2, ešte to nemáme naživo, kamo. Dobre, nezabuj ma. Dojste like. Máš rob so mnou, ja idem na záchod. Dobre. Idem na Už máš? Začaj to. Dobre. Sorry, ľudičky. Musel odísť. Náš kamo. Počkajte. Čo sa stalo? No dobre. Zapol som Bravo. A aktuálne môžete vidieť aj mňa. Toto som ja. A toto je náš hlavný tento. To sa vypína. Počkajte. Zastavím. Počkajte. Toto je ten náš hlavný priateľ. Dobre. Tak my si zoberieme, keď máme len 9 brawlerov, tak zoberieme si Jessinu. No poď, tu máš náš hlavný. Založiť, prečo si mi dal? Dobre, ja si zoberiem. Koho si mám zobrať? Hlasujte ľudia. Mata, Bibi, Rosa. Počkajte, ja vám poviem. Jackie, Tig, Rosa, Piper, Jean, Bull, Bow, Penny, Rico, Frank, Nie Bea, všetkých, Poco. len troch si vyberú. Dobre, berem si Pámku. A potom napíšte dole do komentárov, potom čo si má Páťo vybrať. Ja nie som Patrik, ale James Patrick, keby niečo. James Patrick, čo si má vybrať? Dobre. Si ready? I'm ready. Ideme na to. Musína, prepáčte. Nevadí. A už sa zlepšila. Trošku sa zlepšila. Aktuálne si možno aj ja vytvorím kanál, keď na to nebudem potrebovať mami. Ja mu vytvorím kanál. Nie, nebudeš potrebovať mami. No dobre, lebo môj kamoš, keď si tvoril kanál, musel si zaplatiť premium YouTube. Ja som si to nezaplatil. Poď, kamoš! To dáme. Dáme ju. 3, 5, 6 jednotka. Vytroluj sme ho. Je tam, dáš ho. Danko, kamoš, nie je náš kamoš. Dal som ho. Skvelé. To je sen. Teraz ste to videli. Dajte like a odber. Čakáme. 3, 2, 1, ďakujeme. Poď. Pamka, chod na ňu, Danko. Nie, Danko. Prepáčte, od nervov som to zničil. Ale už 4, lepšie jak 0. Lepšie jak 0 plus 1. Takže... Vyberte si, koho mám vybrať. Dariu, El Primo alebo Jessie. Ja si vyberiem Darila. A si ho rovno vylepším. Ja si vyberiem El Primo. A napíšte potom, koho si mám vybrať. Z tých dvoch, čo som pomenoval. Už si to opakoval, keby niečo. Keby ste videli naše studio. Nemáme žiadne. No, ja už mám, keď budem mať YouTube kanál, tak ja už mám svoje studio. Ja ešte nemám, ja na ňom pracujem, hejže.
No Vidíš, áno, čo tu na- pracujeme. Objednali sme už stoličku. Moja mamka objednala stoličku. Ty nemáš mamku, lebo ty už si dospelý. Jaj, prepáčte, je to moja... Sorry, nie si dospelý, máš už 15 rokov, že už si vyspelý. Sme na drogách. Už sme na drogách. Nechcel som ti Som vrať. si to minule stiahol. A ty, dal som asi bula. Nie, dal som ho. Sme na drogách. Mňa zabil Ultimum. Leon. Leon, buď 8. No, sorry. Plus 4. Budeš mať minus. No, ja mám Minus 4. Lepšie jak nič. lepšie jak plus. Pozrite, ja keď ešte vyhráme 2 dua, tak dostanem 500. 500! A budem otvárať český do nepričetná, hej, že? Lenže nikdy nežerte drogy ani Xanax. To je žerte. Toto nie je, kamo. To sú grany. To sú tieto, jak sa volajú, drogy. To sú drogy. A potom môžeme natočiť. Nežerte drogy, ale nežerte Xanax. Potom môžeme ísť natočiť, keď pôjdeme vonku na bicyklu a ukážeme vám jedno hlavovanie. Nie, môžeme vám natočiť live, nie že live stream, môžeme vám natočiť jeden klip. Môžeme natočiť, stream môžeme vám natočiť. Klip vám natočíme, dobre? A hlasujte do komentárov, či by ste nejaký... Celý stream alebo klip. Môžeme obidve. Nám to... Sorry, že tento kamoš bol na drogách, vtedy si robil YouTube kanál, preto má také divné meno. No, že... Vymyslím si za chvíľu. Ojoj, Drakiel. Vidíte, jak teraz dávam toho bula. Teraz prežáme, už vám možno aj toto. Možno už skončíme stream live, lebo no, aspoň 20 minút musí trvať. Lebo live stream si skôr druhé. Toho dáme. Daj ho, ja som sa tu zasekol. 20 až 10 minútové sú live streamy. Pomoc! Sorry, že točíme takýchto krátke videá, lenže môj kamoš len teraz pred chvíľou začal točiť. No My dneska natočíme viac jak 10 videí. No, povedal by som menej. A hlasujte do komentárov, jak by som sa mohol volať na YouTube kanálu, že ja si vytvorím svoje meno. Dobre? Len hlasujte. Paťo si vybere a keď sa vám keď sa mu nebude páčiť ani jedno, tak... Ja si vyberem. Ja už mám Dal ma na ultimu. Audina. Ne, to ty kopro. Kamo? Kopro. Etiópa. Rotopanda. Ne, to ty kopro, chod si pán. Ja mám po 4. Ja si radšej zoberiem lepšieho. Ja si zoberiem. A získal som rozu, pozrite si dnešné video, čo sme teraz vydali pred chvíľou. A získal som rozu, chápete? Sorry, možno... Nie, jak je. Vyzerá pekne vonku, takže mohli by sme ísť. Po tomto live streame už môžeme ísť von možno. No nie... Áno, veď pôjdeme. Natočiť ten stream. Stream alebo klip. Ešte neviem, dobre? Natočíme ešte jedno video a pôjdeme von. Dobre, tak ten live stream už skončíme. Nie! Dobre. Kedy ho skončíme? Však o 20 minút, ty si normálne. 20 minút? Však tak si povedal. Jak som myslel, že keď budeme mať 20 minút. No ideme? 20 minút. Však 20 minút, keď to bude, končíme. Aha, sorry, zoberiem si iného brawlera. No? Viete čo? Tam sa založí modlo a zima. Tam je už čajíš. Dobre. Musíte byť domy. Môžeš byť ticho. Tak ja pôjdem sám. Čo? Ďakujem. Tak, ale kebyže si mohol aj ty. Ja sa opýtam. Dobre, tak potom sa opýtaš. Sice neviem koho. Ani ja neviem koho. Tak sa opýtaš. Keď to máš. Sorry, ja za Franka neviem hrať.
Zobaczcie, że nie hovorím. Kámo, a prečo tam tvoj bratranec stále do tvojho videa chodí? Neviem. Myslím toho malého. Jaj. Neviem. A prečo on má 4 či 3 roky? To. Tvoj bratranec. On má 3. Vlastne synovec. To som nevedel. Tak ho náhodou. A kámo vytvoriť mi YouTube kanál? Neviem. Pozrieme si to, jak sa vytvára. Tak lebo ty si hovoríš vytvoriť YouTube. Ty už máš 15, už ja mám ešte len 14. Čo? Ty sa máš, ty už máš, môžeš mať motorku, bo ty máš 15 Čo? rokov a ja mám len 14. Už mám aj vodičok na motorku. Lenže ešte ju nemáš kúpenú, to mi je nevýhoda. To je nevýhoda. Už budeme končiť ten live stream. Dobre, no tak... Tak čaute! Vidíme